piatok 19. januára ovládla kultúrno-osvetové centrum na Holíckom zámku slávnostná atmosféra. Uskutočnil sa tu druhý reprezentačný mestský tereziánsky bál. Spoločenské podujatie poctilo svojou účasťou viacero pozvaných hostí. Patrili k ním okrem iných podpredseda Trnavského samosprávneho kraja Jožef Beréni, starosta partnerského mesta Hodonín Milan Lúčka, či bývalý predseda miestneho spoločenstva Hložany a čestný občan mesta Holíč Jan Bohuš. Úlohy sprevádzať slávnostným večerom sa zhostil herec, hudobník a spevák Peter Makranský. V kultúrnom programe a potom aj počas celého večera rozoznela sálu cymbálová muzika. V úvodnom vystúpení ich nástroje, zvyknuté na celkom iný hudobný štýl, potvrdili, že vedia skvele zahrať aj populárne rockové či rock'n'rollové skladby i filmové melódie. V mene hostiteľského mesta privítal účastníkov bálu primátor Zdenko Čambal, ktorý potom spolu s manželkou otvoril úvodným tancom plesovú zábavu. A nevěřil jsem na tu sladkou vůni. Si dotrčilo se kolem osy jednou mi řekla. Teď už se nemusíte najít Plesové podujatia sú lákavé predovšetkým svojou neopakovateľnou atmosférou pri spoločnej zábave, pri dobrej hudbe i občerstvení. Niektorí z hostí holíckého mestského plesu aj tohto roku už tradične spojili príjemnú reprezentačnú povinnosť s príležitosťou k rozptýleniu a posedeniu s priateľmi či partnermi. Najkrajšie a najdôležitejšie, na čo som najviac hrdý, a nielen myslím ja, ale aj všetci Holíčania, že máme k dispozícii tieto nádherné historické priestory, ktoré nám závidia v celom západu kraji. Veľmi málo priestorov je takých, ako je táto bývalá tabačiareň na Holíckom zámku. Druhý tereziánsky bál sa nesie naozaj v príjemnej atmosfére, priateľskej atmosfére. Je tu zaplnené do posledného miestečka a to, čo sa pozerám okolo seba, tá zábava ide, ľudia sa tu cítia perfektne a príjemne a som presvedčený, tak ako ten prvý ročník, tak aj tento druhý ročník bude mať vynikajúce zakončenie a ľudia si budú odvážať a odnášať odtiaľto pekné zážitky a myslím si, že spolu so mnou sa budú tešiť na ten tretí ročník. Plesové podujatie začalo noblesne. S pribúdajúcimi hodinami sa v sále rozprúdila uvoľnená zábava a výborná tancovačka. Na parkete bolo takmer stále plno. Pán podpredseda, ako sa cítite po roku tu opäť na tereziánskom bale v Holíči? Ako vnímate tú atmosféru, to dianie okolo vás? V Lani som nemohol zobrať so sebou manželku, lebo ochorela náhodou práve vtedy. Som veľmi rád, že teraz sme tu obidvaja. Mohol som jej ukázať, že ako nádherne tu navaria a je to vlastne škola obchodu a služieb a varenia de facto. Takže ukázali zase svoje umenie, som nesmierne rád, že to chutí každému je mne. Aj manželka je spokojná, takže som veľmi rád, že sme tu znova a keď
zdravie vydrží a všetko bude tak, ako v tomto roku, tak určite, a keď dostaneme pozvánku, tak dojdeme aj budúci rok. A je to druhý ročník plesu nebo bálu, takže jezdím tady velice rád a je to tady příjemné prostředí a budu se sem určitě rád vracet i v budoucnu. Sem člověk přijde a vidí takýto bál, keď vidí to, na aké úrovni je prichystanú túto hudbu, týchto spevákov, tento nádherný tu, nádherné jedlo a všetko to. Verím, že aj všetci holičania sa na to hrdí. Verím, že aj tí, ktorí nie sú tu dnes prítomní, sú hrdí na to, čo holič dnes ukázal nám, ktorí prichádzame zo Srbska, kamarátom, ktorí prichádzajú z Česka a všetkým tým, ktorí sú dnes večer tu. Toto nie je bál nás, ale toto je bál mesta Holič. Úderom polnoci prišlo na rad žrebovanie tomboli. Organizátori priamo pred zrakmi návštevníkov vyžrebovali 10 hlavných cien. Šťastného výhercu prvej ceny, zájazdu podľa vlastného výberu, ktorú venovalo mesto Holíč, vyžrebovala prvá dáma Holíča. V ďalších chvíľach sa o malé prekvapenie postarala akrobaticko-tanečná skupina so svojou laserovou show. Reprezentačné plesy mesta Holíč patria nielen k významným kultúrno-spoločenským podujatiam, ale už tradične aj k jedným z najlepšie zorganizovaných. Ani tohtoročný tereziánsky bál s poradovým číslom 2 nebol výnimkou. Opäť sa tu stretli ľudia, ktorí sa prišli predovšetkým dobre zabaviť. Ste tu poprvý raz, alebo už ste to boli v minulosti? Prvýkrát sme tu. A teda dobré pocity? Áno, ja spokojný. No, je to tady úžasné, slavnostní, nádherné. Moc sú ráda, že som sa sem dostala. Veľce sa na to líbí, pozvali nás naši přátelé z Horonína. Je to fakt krásne prostředí, krásná atmosféra, výborní lidé, hezká zábava. A vy, ak budete mať možnosť, prídete takto aj o rok? Určitě. A to bylo vlastně moje přání se sem brzo dostat, protože já jsem tady byla, myslím, v listopadu venku a byla jsem překvapená celým tím areálem, takže já jsem moc šťastná, že jsem tady vevnitř. Vy jako si užíváte tom na parketě? Velmi dobré. Dobré hraju, dobrá hudba, zábava. S atmosférou zatím takovou celkovou jste spokojní? Ano, to je to vždycky super. Byla dobrá volba, že jste sem aj tento rok přišli. My chodíme pravidelne na holícky ples, pokiaľ tu bol, tak vždy sme boli. Chodili sme aj do kultúrneho domu a chodíme teraz. Priestory máme naozaj nádherné teraz, tak není za čo sa hanbiť. Krásny ples. Na tohtoročný tereziánsky bál sa prišlo zabaviť viac ako 200 návštevníkov. Spolu s organizátormi verme, že na tom budúcoročnom nás tu bude ešte o čosi viac.